podívejte na video, toto je ochutnávka. Je to ochutnávka presne tohto plájmu. Vidíte? Tak to vyzerá. A ideme ochutnávať. A počkajte. Teraz tu bude menší strih. Už som tu. Ten plán si nalejeme do tohto hrnčeka. Nie veľa, ale vám to ukážem. Počkajte, oďať. Tak toto vyzerá. A keď takto chcete vidieť takto, to vyzerá takto. A ideme to ochutnať. Je fakt dobrý. Odporúčam si ho kúpiť. Je v Tesku sa predáva aj v Bile. Ale neviem, či v Bile úplne tento, ale uvidíte. Toto je koniec tohto videa, no tak čau.